Pověste si skladbu slávného rakouského hudobného skladatele Josefa Haydna. Proč právě na začátku naší prechádzky po hudobnej Bratislave? Skôr by tu možno mala zaznieť hudba niektorého slovenského umelca, súčasného hudobníka. Ich hudba znie v našich divadlách, v koncertných sieniach. Dnes je to celkom samozrejme. Hudobná kultúra však nevznikala len tak sama od seba. Postupne sa vyvíjala a všetko, čo sa odohralo na pôde Bratislavy, prispelo k jej dnešnej vysokej úrovni. Popri veľkej Viedni i malá Bratislava mala vždy chýr mesta, kde zniela dobrá hudba a žili výborní hudobníci. Rozprávajú o tom zápisy v Bratislavskej kronike, archívy Bratislavskej šlachty, notové archívy v kostoloch. Uznávaní európski hudobníci prichádzali do Bratislavy na pozvanie vnímavých poslucháčov. I Haydnove skladby tu zneli. Pri vychádzke na Bratislavský hrad neodolajú návštevníci pohľadu z najvyššie položeného miesta ponad Dunaj na Petržalku a ďalej do Rakúska. Niekde v diaľke je mestečko Rorau, kde sa narodil Josef Haydn. Za hudobným vzdelaním prišiel do Hainburgu, teda sa ešte priblížil, lebo ten je vzdelaný od Bratislavy len niekoľko kilometrov. Talentovaný 8-ročný chlapec potom prešiel do Viedne ako speváčik zboru pri dome svätého Štefana. Skrátim rozprávanie o jeho životnej púti. Bol speváčikom, spevákom, hudobníkom, kapelníkom a predovšetkým hudobným skladateľom. 30 rokov viedol kapelu kniežaťa Esterházyho a s týmto skvelým orchestrom prichádzal aj do Bratislavy. Vieme, že v peknom rokokovom paláci kniežaťa Grasalkoviča, dnes je to sídlo prezidenta Slovenskej republiky, hrala kapela pod jeho vedením na plese. Pre svojho chlebodarcu nielenže viedol orchester, komponoval serenády, symfónie, kvarteta, ale tiež hudbu do tanca. Ak si pozorne vypočujete nasledujúcu skladbu, nájdete v nej ozvenu prostej ľudovej piesne, ktorá mu z detstva zostala v pamäti. Pekne ju ošatil. A vznikla tanečná skladba pre urodzené dámy a pánov v parochniach Nemecký tanec. Josef Haydn 26 rokov, narodil sa v Solnohrade a vy neviete, kde to je. Nuž v rakúskom Salzburgu. Chlapec, ktorý vyrástol v jedného z najväčších umelcov. Do vienka dostal niekoľko mien, no používal len dve. Wolfgang Amadeus. Možno dopoviete so mnou Mozart. Ďalší Rakúšan, ktorý Bratislavu navštívil a hral na koncerte. Zvláštne je, že mal vtedy len 6 rokov. Otec Leopold Mozart chcel talentované dieťa a jeho sestričku Nannerl predstaviť významným ľuďom ako zázračné deti. Na koncertný zájazd do Viedne sa vybrala celá rodina. Popri množstve batožiny viezli aj malý klavír, aby deti mohli hoci kde a hoci kedy cvičiť.
Otec bol prísny učiteľ i podnikavý, dnes by sme povedali, manažér. Ponúkol vystúpenia detí v palácoch a podarilo sa mu aj presadiť, aby malý Wolfgang hral pred cisárskou rodinou. Keďže Bratislava konským povozom bola vzdialená od Viedne len na deň cesty, prišli na pozvanie grófa Palfiho do jeho paláca. Budova v starom meste Bratislavy dodnes stojí a pamätná tabuľa pripomína, že v nej roku 1762 hral malý Mozart. Tú udalosť si pripomeňme časťou Mozartovej sonáty A-dur. Je radostná, ako takmer celé Mozartovo dielo. Pozoruhodné, že v našom hlavnom meste boli takí významní umelci, ako bol Haydn, Mozart, ba aj Ludwig van Beethoven, ďalší zo slávnej trojice viedenských skladateľov. Ďaleko dôležitejšie však je, že ich hudba sa u nás hrala tak ako vo Viedni, v Prahe či v iných veľkých mestách. Prichádzali divadelné spoločnosti s opernými predstaveniami, vzniklo mestské divadlo a poslucháči značením chodievali na operné predstavenia. Mozartova čarovná flauta býva na programoch do dnešných čias. Je to hudobná rozprávka o boji dobra so zlom. Predstavím vám z nej zvláštne bytosti vtáko ľudí, Papagena a Papagenu. Papageno,
tu veľkú radosť dala. Z rozprávkového sveta Mozartovej opery Čarovná flauta sa vráťme do starej Bratislavy. Priamo do jej stredu, ku starej radnici. Z neveľkého radničného námestia vychádza krátka Klobučnícka ulica. Tam v dome číslo 2 sa narodil Johann Nepomuk Hummel. Keď mal 7 rokov, vzal ho otec do Viedne k Mozartovi, aby predviedol mimoriadny hudobný talent. Viete, nerad prijímam žiakov. Vyrušuje ma to v práci, povedal majster. Keď však malý klavirista ukázal, čo vie, odhadol Mozart jeho talent a na 2 roky ho prijal nielen ako žiaka, ale aj člena rodiny. V 9 rokoch odišiel Hummel na 11-ročný koncertný zájazd po Európe, popri tom aj študoval a do Viedne sa vrátil ako uznávaný klavírny virtuóz a tiež skladateľ. Do Bratislavy prichádzal na koncerty ako klavirista i dirigent. Hummelove skladby prezrádzajú jeho skvelé klavírne umenie. Vypočujme si čas z jeho koncertnej skladby Rondo Brillant. Brillantné musí byť len niečo skvelé, však oslňujúce. Sa dnes pohybuje veľa cudzincov. Mnohí prichádzajú k domčeku na Klobučníckej ulici pokloniť sa významnému rodákovi Bratislavy a pokochať sa pohľadom na zaujímavú historickú budovu. Návštevníci Hummelov rodný dom nenajdu priamo na ulici, lež vo dvore. Zakryli ho vysoké domy rozvíjajúcej sa Bratislavy. Od Hummelových čias sa zmenšil o jedno poschode, pretože Bratislavčania v boji proti katastrofálnym povodňam zdvihli celý základ starej Bratislavy a tým aj zasypali prízemie Hummelovho domu. Nezabudli však na významného rodáka. V jeho rodnom dome je múzeum, kde nájdeme jeho osobné veci, predovšetkým hudobné nástroje
a jeho pamiatku si pripomíname medzinárodnou klavírnou súťažou. V spojitosti s Hummelom musím pripomenúť meno ďalšieho veľkého umelca. Je to Franz Liszt. Spolu s ďalšími významnými hudobníkmi sa koncertnými vystúpeniami zaslúžil o postavenie Hummelovho pamätníka v Bratislave. 14-krát navštívil naše mesto, keď koncertoval na klavíri, dirigoval v divadle či na koncertoch svoje skladby i diela iných skladateľov. Nikdy neodmietol pozvanie a takmer vždy sa zriekol odmeny za koncert, lebo peniaze venoval na dobročinné účely alebo na uctenie pamiatky významných rodákov Bratislavy. Prečo bol Franz Liszt k Bratislave tak veľkorysý? Keď mal 69 rokov, povedal: tu sa rozhodlo o mojom osude, preto budem vždy vďačný potomkom tunajšej šlachty a mešťanom. Spomenul udalosť, ktorá v 9 rokoch ovplyvnila jeho život. Ako zázračný talent ho pozvali do domu grófa Esterházyho, kde mal zahrať pred bratislavskými šlachticmi. Natoľko ich zaujal a presvedčil o výnimočnosti, že nielen prislúbili, ale napokon aj po 6 rokov platili 600 zlatých na jeho hudobné štúdium. Teda Bratislavčania rozhodli o svetovom umelcovi. Bol skvelý skladateľ, vynikajúci dirigent, oslňujúci klavirista. Ak v jeho klavírnej skladbe počujete zvončeky, dobre počujete, lebo ich skutočne znázorňuje. Je to La Campanella. Naše zvukové putovanie ukončí len neúprosný čas. Pokračovať by sme mohli ešte dlho, lebo Bratislava je skutočne hudobným mestom. Nielen na jeseň počas bratislavských hudobných slávností. Hudba tu znie po celý rok. Posledné chvíle postojme ešte pod oknami Grasalkovičovho paláca. Čo ak tam blúdi duch Josefa Haydna a spomína? Pásmo Jarmily Prihelovej o hudbe starej Bratislavy.